Extrémne počasie vo svete 14. a 15. decembra. Španielsko. Búrka Dorotea priniesla na Kanárske ostrovy vietor so silou hurikánu, čo malo za následok blokády ciest, zosuvy pôdy a výpadky elektriny. Grécko. Silné dažde v regiónoch Agrinio a Preveza spôsobili silné záplavy. V Agrinio došlo k zosuvu pôdy. Irak zažil masívnu prachovú búrku spôsobenú studeným vzduchom, najmä v centrálnych a južných oblastiach krajiny. Irán. Prudká vlna chladu zasiahla väčšinu provincií na severe, severozápade a v strede krajiny. Mesto Namín zaznamenalo -14 stupňov Celzia. Saudská Arábia. Silné dažde spôsobili záplavy v Meke a jej okolí. Tunisko. V dôsledku hustej hmly došlo k smrteľnej nehode 3 vozidiel v meste Vilaja v Medenine. Ostrov Mayotte pri Afrike patriaci Francúzsku zasiahol silný cyklón Chido. Nárazy vetra dosahovali rýchlosť 226 km za hodinu, čo spôsobilo obrovské škody. 14 ľudí prišlo o život. Mozambik. Cyklón Chido pokračoval vo svojej ceste a zasiahol súostrovie Komory, oblasť Pemba a provinciu Cabo Delgado v severnom Mozambiku. Južná Afrika. Dážď, búrky a krúpy zasiahli časti provincie Gauteng, kde následne nastali lokálne záplavy. Thajsko. Intenzívne dažde zasiahli niekoľko provincií v regióne južného Thajska a spôsobili bleskové záplavy. Vietnam. Silné dažde v provincii Kang Hoa spôsobili záplavy a zosuvy pôdy a skál. Indonézia. Prívalové povodne do výšky 90 cm zaplavili obytné štvrte a cesty. Silné dažde spôsobili zosuvy skál a pôdy a blokovali priechody. Austrália. Náhly lejak spôsobil záplavy na niekoľkých predmestiach Brisbane v Queenslande, USA. Scotts Valley v Kalifornii zasiahlo tornádo, čo je pre túto oblasť netypické. Severnou Kaliforniou sa prehnali silné búrky, ktoré vyvrátili stromy a spôsobili rozsiahle výpadky elektriny. Budúcnosť nás všetkých závisí na schopnosti spojiť sa a konať. Podpora jednotnej vedy je našou najväčšou nádejou na prekonanie súčasných výziev.